Ahojte. Idem vám ukázať, priatelia, čo som dnes navarila. Poďme na to, ukážem. Takže dneska, priatelia, polievka, kuraca, také drobky, no, drobky, polievka. Ďalej, plnená paprika, pozrite, dobre, taká hustá, jak má byť. Plnená paprika, no a ďalej ukážem ryžu. Ryža a hovädzie kosti. Pozrite, takto to chcel môj muž, takú má chuť na toto. No a ešte k tomu plnenej papriky a tejto omáčky sme si spravili marikle, ale ja to nazývam maďarský bodák, ale inak nazývajú marikle. Takže pozrite, ešte teplé, pozrite. K tomu si dáme, priatelia. Tak. Takže dnešný obed, dobrú chuť vám prajeme všetkým a majte krásny deň.